V tomto videu si ukážeme, kto alebo čo sú SEO šmejdi a ako rozpoznať SEO šmejda. Toto video je natočené kvôli tomu, lebo mi bolo pripomenuté existencia jedného SEO šmejda, s ktorým som mal historicky nejaký rozhovor a toto video v podstate primárne točím ešte kvôli tomu, aby som sa rankoval na kľúčové slovo SEO šmejdi a SEO šmejd, takže budem zvedavý, či v rámci YouTube SEO a v rámci videa sa toto video bude rankovať, takže poďme sa pozrieť na to, kto alebo čo sú SEO šmejdi. Za mňa prvá vec je garancia výsledkov. Keď vám niekto garantuje výsledky na kľúčové slova, to znamená garantuje vám prvé pozície na kľúčové slova, tak je to SEO šmejd. Pokiaľ vám niekto garantuje výsledky na len jedno kľúčové slovo, teda prvé pozície len na jedno kľúčové slovo, je to šmejd amatér, teda SEO šmejd amatér. A teda garancia výsledkov. Kebyže viem garantovať výsledky, tak samozrejme nerobím SEO, ale typujem športku. Bolo by to oveľa jednoduchšie, ako robiť SEO. To, čo ja viem povedať v rámci SEO, viem povedať nejaký odhad na základe svojich skúseností, viem ukázať kľúčové slová, viem sa pozrieť na konkurenčnosť a na základe konkurencie viem odhadnúť plus minus, že kedy zhruba tam môžete byť a či vôbec tam môžete byť na nejakých poprednejších pozíciách. Dobre, druhá vec, tá prvá vec je garancia výsledkov. Druhá vec je, ten, kto bere peniaze a nevie dokázať, čo za tie peniaze robil. Veľakrát som sa stretol s rôznymi freelancermi alebo agentúrami alebo akokoľvek ich nazveme SEO špecialistami, ktorí posielali faktúry a keď klient, alebo keď som potom preberal toho klienta a chcel som aspoň vedieť, čo sa robilo za ten budget, tak to bola tajná informácia. Proste táto informácia nikde nebola a dokonca ani som nevidel tú prácu po tých špecialistoch. Stalo sa mi to viackrát, dokonca sa mi to stalo aj v poslednej dobe, že klient zrušil spoluprácu, lebo nejaký iný SEO špecialista mu garantoval lepšie výsledky. OK, v poriadku, nech sa páči. Je to každého voľba, u nás nie sú žiadne viazanosti a po 3 alebo 4 mesiacoch, keď som sa pozrel na to, ako sa darí tomu klientovi, tak v podstate nedarilo sa mu ani horšie, ani lepšie, bol na tom úplne takisto, boli tam v podstate URL-ky a kľúčové slová, ktoré som spracovával ešte ja a hľadal som a pátral som, čo ten človek vlastne mohol robiť, pátral som medzi backlinkami, medzi contentom, či aspoň upravoval nejaký content, čo som už ja spravil a nenašiel som nič. To znamená, že 3 či 4 mesiace chodili faktúry za v podstate absolútne nič. To znamená, druhá vec je, že ten, kto bere peniaze a nevie dokázať, čo za tie peniaze vôbec robil. Ďalšia vec, ten, kto klientovi nejasne definuje, že za čo berie vlastne peniaze a čo presne bude s tými peniazmi robiť a koľko to stojí. U nás je práca definovaná presne, máme to aj na webe, aj vo faktúrach, všade je to za SEO služby 48 eur hodina, respektíve 25 eur za normostranu. To znamená, všetky technické veci a všetky veci, čo robím na webe, čo sa nepočítajú do textu, tak sú spoplatnené 48 eur hodina. Sú agentúry a špecialisti, s ktorými som to stretol, ktorí posielali faktúry a niečo naozaj robili, ale jeden mesiac to bol úplne iné ako druhý mesiac a keď som sa pýtal, že no dobre, tak podľa čoho, čo ja viem, definovali, že za koľko to budú robiť a podobne, tak v podstate som sa dopratral s tým majiteľom tej domény asi k tomu, že to bola taká pocitológia a dokonca z toho vysvetlo to, že keď im chýbal budget na inú službu, povedzme na grafiku, tak ten budget na SEO presunuli na grafiku a vlastne SEO sa ten mesiac ani nerobilo. Po prípade sa SEO robilo, raz bol článok za 100 eur, raz bol článok za 500 eur jeden. OK, v poriadku, ale ten klient nemal ani tušenie, za čo vlastne platí. To znamená, platil nejaký balíček, niečo sa aj robilo, keď nevychádzala iná služba, tak sa budget presunul do inej služby a tým pádom klient zostal bohužiaľ bez výsledkov a samozrejme zmenil kvôli tomu agentúru špecialistu. Ďalšie, ten, kto bere peniaze a nevykonáva absolútne žiadnu prácu. Stalo sa mi už aj také, že prišiel pán na konzultáciu s tým, že jednej veľmi známej agentúre platí necelý rok alebo vyššie roka, už to presne nepamätám, obnos peňazí, alebo faktúru, ktorá bola nad 1000 eur mesačne, šplhalo sa to niekde okolo 1500 eur a keď sme pozerali, čo za tie peniaze sa vôbec robí, tak za tie peniaze sa nerobilo absolútne nič. Pozreli sme webovú stránku, na webovej stránke bol poslednýkrát prihlásený ten špecialista alebo tá firma pred pol rokom, to znamená, že oni pol roka neboli na webovej stránke, backlinky nepribúdali, content nepribúdal, v podstate za ten rok nepribudlo absolútne nič, za čo oni posielali faktúru, takže ja tiež neviem, či to v inej službe ako kebyže vykompenzovali, že to presunuli na inú službu, absolútne netuším, každopádne klient platil za SEO
a nedostával žiadnu prácu. A čo bola ešte väčšia pikoška, tak bolo zakázané indexovanie na WordPress webe, lebo oni mu vlastne robili webovú stránku, kde ju vlastne vytvorili. Zabudli tam tú fajku zrušiť, že ako keby zapnúť indexovanie, že stále to bolo vypnuté to indexovanie a klient platil rok, nikde sa neindexoval. Kampane, ktoré mu robili, mu neprinášali výsledky a ďalšie také veci a to bola celkom veľká známa firma. Takže to z môjho pohľadu tiež je definícia SEO šmejda a nie len SEO. Ďalšia vec, ktorú považujem za SEO šmejda, tak je ten, kto zruší backlinky po spolupráci. To znamená, klient platil za backlinky povedzme 500 € a dostával za to 3 backlinky. OK, poviete si v pohode, však cena je fajn, je to normálna cena za backlinky, pokiaľ sú kvalitné. Problém bol, že tie backlinky kvalitné neboli. Boli to backlinky rôzne spamové, dokonca niektoré tie backlinky boli v bio počítačových hier, tých online hier. To znamená, že vy máte online hry, kde sa viete zaregistrovať a niektoré online hry nemajú nofollow, majú dofollow a tam vlastne ten SEO špecialista alebo agentúra napchal tisíce a tisíce vlastne backlinkov domén v tom bio tej online hry a to považoval za backlinky, za ktoré klient vlastne platil. Ale druhá vec, čo je vlastne horšie, tak tieto backlinky po spolupráci vymazal. Aj keď sa ho klient pýtal na tie backlinky a tú spoluprácu, tak vlastne ten špecialista mu tvrdil, že tie backlinky tam bude mať do nekonečna, čo nie vždy je úplne pravda a dokonca aj veľké portály a mediálne domy, ktoré predávajú backlinky, tak nie vždy naozaj tie backlinky sú tam do nekonečna, zmenia štruktúru, zmenia článok, vymažú ho a pokiaľ sa k tomu nedopátrate vy a pokiaľ nemáte nastavené sledovanie tých backlinkov napríklad cez Marketing Miner, tak proste o ten backlink prídete, lebo oni na to kašu a nejaký prehodenie backlinku na nový článok je im v podstate ukradnuté. Nie každému, ale už som sa s tým stretol. Alebo to bola možno nepozornosť nejakého špecialistu. Takže toto považujem za ďalšie šmejctvo, lebo veľa ľudí kupuje backlinky v domnení, že im to pomôže. Áno, jasné, backlinky sú nejaký SEO faktor, samozrejme, ale to, čo z mojej skúsenosti je horšie ako nemať backlinky, tak je prísť o backlinky. Viackrát sa mi to potvrdilo, že pokiaľ web masívne stratí backlinky, že nič iné sa nemení, on masívne stratí backlinky, tak zrazu tie pozície ako keby padajú. Dobre. A posledná vec je ten, kto pri sales rozhovore pre získanie SEO klienta úmyselne zavádza, hovorí nepravdu, alebo si pozmeňuje realitu tak, aby z toho predchádzajúca agentúra vychádzala ako keby oveľa horšia, aká bola realita. To znamená, že minulé mi klientka píše e-mail rozhorčený, že máme zlú rýchlosť a kvôli tomu nemáme SEO dobre. Tak fúha, OK, tak konkrétne tento klient sa na SEO absolútne nemohol sťažovať, lebo ten klient mal že brutálne výsledky v SEO, že akože naozaj brutálne, že za minimálny budget predbiehal akože veľké brandy, ale nejakí SEO šmejdi, teda nie v úvodzovkách, nejakí SEO špecialisti a nie v úvodzovkách SEO šmejdi poslali e-mail, volali, že vy máte zlú rýchlosť, vy máte zlé výsledky v SEO. A klient samozrejme volal okamžite mne, že čo sa deje, prečo máme zlé výsledky a za čo vás vlastne platím. A presne to sú SEO šmejdi, ktorí na základe takýchto nepravdivých informácií zavádzajú a chcú získať toho klienta. Minulé zase klient písal s tým, že my nemáme dobré robot TXT a že nejaký iný špecialista nám to opravil, vy ste nám to robili zle. OK, v poriadku, ale to nie je pravda, lebo ten SEO špecialista bol v podstate SEO šmejd a zavádzal. Alebo som sa stretol s tým, že agentúra to jachala v kuse o tom, že meta description nie sú zlé. To znamená, že ja nerobím dobre svoju prácu, lebo nemajú dobré meta description a oni im spravia meta description dobre. Jednak, že meta description nie je faktor SEO, to si už konečne všetci SEO špecialisti zapamätajte a pre mňa je to okamžite red flag, že OK, keď niekto hovorí len o meta description, tak to bude asi SEO šmejd. Ale vlastne druhá vec je taká, že tie meta descriptiony, jasné, vôbec neboli vyplnené, samozrejme, a má to svoj logický dôvod, ale od toho teraz odbehneme. Takže za mňa ten, kto úmyselne zavádza alebo klame pri nejakom sales rozhovore s cieľom získať klienta a odčierniť inú agentúru alebo iného špecialistu, tak to je SEO šmejd. A teraz k tomuto ešte nadviažem, že je u všetkých mojich klientov všetko na 100% v rámci SEO. A ja poviem, že nie, určite nie. Aj keď klienti majú výsledky,
pozície sa im zlepšujú, majú z toho objednávky, tak samozrejme u každého SEO klienta, dobre, u každého nie, sú SEO klienti, ktorí to majú tip-top, ale u niektorých SEO klientov by ste našli veci, ktoré by iná agentúra mohla považovať za zlé. Napríklad, že chýba meta description. A teraz, otázka je, platí klient za meta description? Nie. Klient mi platí za výsledky zo SEO, ktoré mu prinášam. Neplatí mi za meta description. Až by som ten čas, ktorý ten klient platí a ten budget míňal na meta description, tak asi by som bol aj ja podobný šmejt. O meta description nie je SEO faktor. A takisto, pokiaľ niekto tvrdí, že rýchlosť je brutálny SEO faktor, tak nie je rýchlosť brutálny SEO faktor. A viackrát som to demonstroval nielen na malých weboch, ale aj na väčších weboch. Dobre. Takže to je z môjho pohľadu všetko, čo sú SEO šmejdi. A teraz nebudem hovoriť také, že kto čo robí, lebo to sú iba subjektívne veci, že a nevieme, čo bolo dohodnuté pri rôznych spoluprácach, ale toto, keď ho niekto garantuje, zavádza, nič nerobí alebo robí prácu, ktorú naschvál nevie dokázať, tak to sú SEO šmejdi. Ak máte skúsenosti so SEO šmejdami, napíšte mi do komentáru, budem sa tešiť na vaše skúsenosti. Možno mi napíšte, že ja som SEO šmejd. Nech sa páči, kľudne píšte, budem rád o tom s vami podiskutujem. A som veľmi zvedavý, či sa toto video bude zobrazovať na kľúčové slovo SEO šmejdi a predbehne iné videá, ktoré sú tam, takže uvidíme v rámci YouTube SEO experimentu. Teším sa na vás pri ďalšom videu.